Milí bratia a sestry, vážení nacisti a fašisti, ktorí nenávidete homosexuálov a LGBT ľudí, mali by ste konečne prestať bojovať so svojou vlastnou vnútornou orientáciou, pretože aj medzi vami sú mnohí homosexuáli a mnohé lesby. A mali by ste prísť nie z lásky, ale z presvedčenia na námestie a zúčastniť sa Gay Prideu, pretože potrebujeme dnes na Slovensku vytvoriť novú alianciu za pestrú rodinu a je dôležité, aby ste tam boli aj vy, pretože vieme, že tento problém máte a existuje strašné množstvo ľudí na Slovensku, ktorí sa s vami skamarátia, budú vás možno milovať, sprevádzať celým životom. Nehanbite sa a dojdite na tohtoročný Gay Pride.